Dobrý deň. Víkendové celoplošné testovanie je nezmyselné a lekári správne upozorňujú, že sa pri ňom môže nakaziť viac ľudí, ako keby zostali doma. Testovanie nemá žiadne odborné odôvodnenie, je to len čisto politické rozhodnutie vlády, aby prekryla nehorázny a nezákonný šeft s testami. Na testovanie sa použijú testy, ktoré sa už viac spochybniť ani nedajú. Sú totálne nepresné, ten, kto je podľa testu negatívny, môže byť pozitívny a naopak. Hovoria to nielen skúsenosti z oravie odborníci, ale aj samotný príbalový leták k testu. Ešte aj pani prezidentka Čaputová musí organizovať tlačové konferencie, aby mohla vzniesť námietky, pretože médiá úmyselne nešíria informácie o kvalite testov a krmia verejnosť len vyhláseniami vlády. Vláda oklamala ľudí, keď tvrdila, že testovanie je dobrovoľné. Nie je. Pretože ak na ne ľudia nepôjdu, pocítia to hlboko vo svojich vreckách, niektorí môžu prísť aj o prácu. Ide o hrubý nátlak na ľudí. Áno, celý tento testovací podvod vyvoláva obrovské množstvo právnych otázok, ktoré žiaľ do soboty nevyriešime. Ale čo je to za nezmysel napríklad, že predávačka alebo pracovník súkromnej bezpečnostnej služby môže od nás pýtať certifikát, kde je ochrana osobných údajov. Prosím, nechcite v tomto momente odo mňa, aby som vás od víkendového testovania odhováral. Zbytočný certifikát potrebujete k praktickému životu. Všetci sme pod hrubým nátlakom nútení urobiť niečo, čo cítime a vieme, že by sme inak neurobili. Ak by bolo testovanie skutočne dobrovoľné, povedal by som, nechoďme. Ale nemám právo komplikovať vám život. Nahnevaní sú predstavitelia miest a obcí ľudia, lekári, zdravotnícky pracovníci. Prečo teda vláda a jej predstavitelia ako Matovič či Sulík nadalej pokračujú v tomto nezmyselnom projekte a idú doslova na bodáky? Táto otázka je veľmi legitimná. Odpoveď je jednoduchá. Cítia pak miliónov eur, ktoré na tomto nehoráznom kšefte zarobili. Matovič je uznaný daňový podvodník. Ako podvodník potrebuje národným testovaním zakryť kšeft, ktorý urobil spolu s Richardom Sulíkom. Potrebuje minúť zbytočne nakúpených 10 miliónov nepresných testov za viac ako 43 miliónov eur. Poradca pána Sulíka a dnešný predseda štátnych motných rezerv, pán Rudolf, na pokyn vlády v nezákonnej verejnej súťaži kúpil 10 miliónov testov za viac ako 43 miliónov eur. Kúpili ich od malej trnavskej firmy, ktorej majiteľ je osobne prepojený tak na Matoviča, ako aj na Sulíka. Ani Matovič, ani Sulík to nepopreli. Firma nemala v tejto súťaži čo robiť, lebo mala nedoplatky v sociálnej poisťovni. Ale išlo o životných šeft. Prečo by sa mal brať ohľad na nejaký zákon? Malá firma Strnaví, majiteľ, ktorej úzko spolupracuje tak s rodinou Matoviča, ako aj so Sulíkom, bez toho, aby sa ktorýkoľvek pracovník z tejto firmy musel postaviť zo stoličky, Ďaká štátnym hmotným rezervám zarobila viac ako 14 miliónov eur. Už to vieme celkom presne. Máme k dispozícii cenovú ponuku na porovnateľný výrobok. Je to cenová ponuka, ktorá hovorí, že ak si objednáte porovnateľný výrobok v objeme 10 miliónov kusov a ide o antigenový test, tak za jeden kus zaplatíte 2 doláre aj 60 centov. V tomto prípade, ak to prerátame na eurá, dáme k tomu aj clo a DPH, tak zistíme, že cena za jeden test je 2 eurá aj 90 centov. Fakt je ale ten, že vláda Slovenskej republiky zaplatila za každý test 4 eurá a 35 centov. Ak urobíme jednoduchú matematiku, tak zistíme, že malá trnávská firmička zarobila okolo 14,5 milióna eur. A prichádza jednoduchá otázka. Kto by len tak dal zarobiť nezákonne, pretože súťaž bola nezákonná, v malej firmičke s podložnosťami v sociálnej poisťovni takúto obrovskú sumu peňazí, 14,5 milióna eur. Zarobiť na kúpe nepresných testov a prinútiť celý národ robiť pri tomto kšefte ešte aj krovie. No, Matovič a Sulík. V pondelok nám nezostane ničiné ne, len osloviť ostatných opozičných poslancov, a podáme návrh na vyslovenie nedôvery celej vláde. Nemáme inú možnosť. Matovič a vláda odmietli všetky návrhy, aby prišli do Národnej rady a vysvetlili testovanie. Na základe návrhu na vyslovenie nedôvery budú musieť prísť a tento nehorázný šeft vysvetliť a obhajovať, čo je prakticky nemožné. Je neuveriteľné, ako médiá toto zlodejstvo ignorujú. Keď som bol počas prvej vlny v jednom súkromnom bazéne, Vyšli stovky príspevkov, aký som gauner. Čo sú potom tí, ktorí ľudí zneužijú? Zneužijú celú krajinu, donútia ju robiť to, čo krajina nechce, aby zarobili do neba volajúcich takmer 15 miliónov eur.